toto je prvé video. Ako vyrobiť graf z dát. Ako som vám spomínal, budem to hovoriť po slovensky, takže ideme vyskúšať, ako sa to dá urobiť. Keď chcete vyrobiť graf, to je prvá časť, najdôležitejšia, to je najjednoduchšie, čo môže byť, napíšete si svoje dáta. Čiže vo vašom prípade ste mali závislosť obvodu od priemeru. Merali ste najprv priemer a potom obvod kruhu. A dali ste si nejaké hodnoty. Budem vymýšľať 2,0, 3,2, 4,6, 5,7. Vymýšľam hodnoty, len aby sme ukázali, že ako to funguje. 7,8, 9,2, nenapísal som dobre, 9,2, 10,4, 11,4, 12,5 a 15,6. OK, prečo nie? Dobre. Takže meriame v centimetroch. V podstate, keď meriate v centimetroch, tak máte tam aj milimetre čiastky, takže OK, presnosť by viac menej sedela. Potom ste odmerali obvod, takže tam to vychádzalo nejako pekne, v podstate 6,3. Nezabúdajme, môžeme merať iba na milimetre, takže aj keď chceme nájsť to pi, tak toto je najlepšie, čo vieme urobiť. Takže potom 10,1 napríklad, sekundičku, pardon, bude to hneď pokračovať, 14,5, 17,9, 24,5, 28,9, 32,7, 35,8, 39,3. Poslednú hodnotu, ktorú sa dám, bude 49. Tak, celá nula, ale to ani program nezaregistruje. Ako viem to urobiť tak, aby to zaregistroval, keď chcete, aby to ukázal tú nulu, zvýšiť počet desatinných miest. Aj tu som hovoril 2,0, ale no, OK. Jedna veľmi dôležitá vec, keď vytvárate graf, keď vyrábate graf, pozor na to, že akú verziu Google Sheets máte. Čiže akú verziu Google Sheets používate. Keď používate slovenskú verziu, tak desatina čiara je čiara. Desatina čiara musí byť čiara. Ak používate anglickú verziu, tak desatina čiara musí byť bodka. Ako viete, či to máte správne? Musí to zobrať tie hodnoty ako čísla. Pozor, jednotky nepíšte do tabulky. Jednotky ani za svet nepíšte do hodnôt tabulky. Môžete ich zapísať hore. Tým pádom určite, že všetky jednotky sú rovnaké, všetky jednotky sú v centimetroch. Aby ste vedeli, že či ide o hodnotu alebo nie, či vám to berie ako číslo alebo nie, či ste to napísali správne alebo nie, či to berie, že je to desatinná čiara alebo nie, to opakujem neviem koľkokrát, len aby som zdôraznil. Tak ukážem. Keď dám bodku, ako v angličtine je desatina čiara bodka, ak dám bodku teraz, lebo mám slovenskú verziu, keď dám bodku, čo to urobí? Nič mi neurobilo. Urobilo. Mne to zobralo ako dátum momentálne. Skúsim inde napísať 10,1. Inde ešte 10,1, lebo som napísal desatinu čiaru. Aj tu mi to zobralo ako dátum. Takže zoberie vám to ako dátum. To je ukážka. Ukážka toho, že toto není niečo, čo sa má stať. Nie je to, čo chcete. Môže sa stať ale, že vám to prehodí na opačnú stranu, tak ako je toto číslo. Je teda ako ten priemer a obvod. Tie nám napísal na ľavej strane bunky. Zobral to ako text. Keď to berie ako číslo, tak to dá doprava, na pravú stranu. Ale aj tak pozor, všimli ste si, keď som tam dal bodku, tam mi to zobral ako dátum. Čo nemôže byť dátum, určite je 35,8, ukážem. 35,8
dám bodku a prehodí mi to na ľavú stranu. Už to nerozpoznáva ako číslo. Je to pre neho problematické. Dobre, môžeme pokračovať. Teraz chceme urobiť z toho graf. Takže označím si stĺpce, ktoré chcem. Keď označím jeden, stlačím si na klávesnici Control, Ctrl, alebo asi Command na Macoch, netuším, čo tam majú. A potom si stlačím druhý. Prípadne si môžete označiť obidva len tým, že stlačíte myšku a prejdete okolo nich. A dáte vložiť graf. Po anglicky Insert Chart. Keď stlačím, objaví sa mi graf. Mne to už vie, mňa už pozná. Ten program ma už pozná, vám to môže napríklad ukázať takto nejako. Ako nejaký stĺpcový graf. Mňa už program pozná, vie presne, čo chcem. Alebo vám možno dá takýto čiarový graf. Ani jeden sa nám nelúbi. Čiarový je typicky pre vás asi, niečo, čo ste videli na základkách napríklad. Ale absolútne sa nám nelúbi. Z jednoduchého dôvodu. Keď máme čiarový graf, tak vy hovoríte v podstate, že pri hodnote napríklad vyberiem si 14,0, že keď mám priemer 14,0, som odmeral hodnotu, že tam bude nejakých 44, podľa tohto možno, nevidím hodnotu, ale tak 44 bude obvod. Odmerali sme niečo také? Odmerali sme nejakú hodnotu pri priemeri 14 cm? No kúknem dáta. Nič tam není. Nič tam není vôbec. Žiadna 14. Takže musíme to napraviť. Graf na fyzike a vo vede, vo všeobecnosti, graf kdekoľvek inde ako v matematike, má vám ukázať iba namerané hodnoty. Tak čo robíme? Dvojklikneme a v nastaveniach vyberieme, namiesto čiarový graf, vyberieme bodový graf. Vidíte, mne to už navrhuje, mňa už program pozná. FBI agent, alebo FBI agent v Amerike, alebo môj čínsky agent už vie, že mám rád bodový graf. Ale keby ste chceli, tu je to nižšie. Bodový graf po anglicky, ak máte anglickú verziu, scatter chart. Scatter chart. Keď to stlačím, urobí mi bodový graf. A to je graf, ktorý my chceme. V tomto momente máme graf a vieme ho ďalej analyzovať, avšak to si nechám na ďalšie video. Kedykoľvek chcete urobiť graf, musíte urobiť graf s bodovými hodnotami. Veľmi dôležité. Graf s bodovými, teda bodový graf znázornený bodmi, nie čiarami, nie stĺpcami, nie krivkami, nie plochami, vždy nie koláčový graf, nie mapový graf, samozrejme, že nie mapový graf, nie graf s mierkou, ja neviem, čo ešte môže existovať, potrebujete bodový graf, to je tu najštenšie, ako to vy nájdete asi. A nie je takýto bodový graf, bublinový graf, nie je bublinový graf, bodový graf, scatter chart, scatter